Projekt sledovania migrácie orla kriklavého začal vlastne odchytom v auguste 2013, kedy sa nám podarilo pomocou atrapy víra odchytiť dospelého jedinca. Dlho sme si mysleli, že je to samček, dali sme mu aj meno Arnold, ale nakoniec sa ukázalo, že je to samička. Problém bol v tom, že tento jedinec bol rozmermi aj váhovo na rozhraní určenia pohlavia. Takže orla kriklavého Arnolda sme po zistení, že je to samička, premenovali na Aničku. Po odchyte samičky orla kriklavého zhruba do polovice septembra sme ju sledovali na hniezdisku. 19. septembra začala jej migrácia do Afriky. Postupne Anička navštívila postupne 25 rôznych štátov. Preletela cez 3 kontinenty, letela popri Čiernom mori, Stredozemnom mori, Červenom mori, letela ponad púšte, africké savany a jej najvzdialenejšia pozícia, čo nás dosť prekvapila, bola v Južnej Afrike, čo je vzdušnou čiarou 8400 km. A myslím si, že toto sú vôbec prvé údaje o slovenskom orlovi kriklavom z týchto končín. Do začiatku sme mali určité obavy, aj nedôveru, či vydrží tá technológia. V iných štátoch Európy to bolo úspešne vyskúšané. U nás teda, vďaka Bohu, to funguje už druhú zimnú sezónu absolvovala Anička v Afrike. Bez problémov tie signály idú, SMS-ky nám prichádzajú, solárny článok sa dobíja a v žiadnom prípade ju nejakým spôsobom neobmedzuje pri pohybe, pri love, pri lete, nakoľko už dve sezóny vyviedla aj úspešne mláďatko. Pri prvom návrate Aničky na hniezdisko na Liptove došlo k takej situácii, Anička meškala asi týždeň alebo 2, prišla neskôr a za ten čas jej pôvodnú lokalitu obsadil susedný pár orlov kriklavých. A hneď prvý deň príletu Aničky došlo k veľkým súbojom medzi týmto cudzím párom, Aničkou a jej partnerom, ale po niekoľkých dňoch sme zistili, že Anička so svojím druhom si lokalitu úspešne obhájili. Tesne pred príletom Aničky z Afriky sme na pôvodné hniezdo nainštalovali kameru, ale orly sa rozhodli neobsadiť toto pôvodné hniezdo a postavili si nové niekoľko 100 metrov vedľa v tom istom lese, čo bolo nakoniec šťastím, lebo pôvodné hniezdo bolo pri výchrici v polovici mája úplne zničené. Celý hniezdny strom aj s kamerou pri výchrici spadol. Vidieť šťastie v nešťastí, lebo sa solárne rozbil. Objektív drží. Potom, ako spadlo našim orlom pôvodné hniezdo, zistili sme, že si postavili nové hniezdo, ktoré sme monitorovali, a keď sme zistili, že je v ňom mláďatko a už bolo dostatočne vyspelé, pristúpili sme k inštalácii novej kamery a vlastne spustilo sa po niekoľkých dňoch online vysielanie, ktoré mohli sledovať diváci na internete.
Po vyliahnutí mláďaťa je to matka, ktorá sa zdržuje väčšinou buď na hniezde alebo v jeho tesnej blízkosti a chráni mláďatko pred prirodzenými predátormi, pred zlým počasím. V čase silných dažďov ho kryje, chráni svojim telom, keď je veľmi teplo, robí mu tieň. Samček má úlohu v tomto období zásobovať rodinu potravou a vlastne on sa zdržuje na hniezde veľmi krátky čas, je to len predanie koristi samici a odlieta preč. Náš samček sa ukázal ako vzorný otec a výborný lovec. Pravidelne a vo veľkom počte zásoboval hniezdo potravou, čo sú najmä hraboše a menšie druhy hlodavcov alebo jašterice, žaby. Koncom júla prišiel silný vietor aj so silným dažďom a vďaka našej kamere sme dokázali včas zaregistrovať, že hniezdu hrozí spadnutie. Ľahko sa mohlo stať, že spadne celé hniezdo aj s mláďaťom. Okamžite sme zorganizovali záchrannú akciu, pričom bolo pôvodné hniezdo spevnené, podložené takou špeciálnou podložkou, aby sa zamedzilo spadnutiu hniezda. Hniezdo bolo ešte vyzdobené vetvičkami a táto akcia prebehla v priebehu asi pol hodinky. Lokalitu sme opustili a bola naďalej sledovaná kamerovým systémom. Samička sa na hniezdo vrátila v priebehu zhruba hodiny. Jej reakcia bola úžasná, po chvíľke začala krmiť mláďa a odvtedy vlastne celé hniezdenie už prebiehalo viac menej bez problémov. Mláďa úspešne vyletelo v auguste. Slovensko je významnou krajinou, čo sa týka orlov kriklavých a ich hniezdenia v rámci Európy. Samozrejme, obrovský aspekt celej tejto akcie a význam bol v tom, že ľuďom sme vôbec vysvetlili, že u nás žijú nejaké orly, ktoré potrebujú každý rok v jeseni opustiť našu krajinu a zimovať v Afrike, nakoľko tie podmienky na prežitie by tu nemali. A na jar sa opäť, vedení rozmnožovacím púdom, úspešne vrátia na Slovensko, vyhniezdia, vyvedú mláďatko, robia obrovský prínos, čo sa týka ekológie a poľnohospodárstva, chytajú škodlivé hlodavce a sú súčasťou našej divej prírody, na ktorú môžeme byť hrdí.